ročníku máte škrkovisko. Ja som vás objednal na operáciu, ale vy ste neprišli. Na operáciu nie. Pritom to je strašne bolelo. Ako dlho? Asi odkedy som sa oženil. Išiel som venčiť a zrazu budel. Nie, ani chvíľka pokoja. Máte záchvat akutnej depresie, alebo čo? Ja si potrebujem sadnúť. Tanka, ona nebola schopná nájsť jedno popoludne, aby šla na vyšetrenie. Ja nesvládnem sama porodiť mŕtve dieťa, rozumiete? Nebojte sa, bude to dobre, verte mi. Nie, ja nechcem rodiť. Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.